volám sa Miloš Ogurčák a tuto s chalami sme si sami postavili skatepark u nás doma v Spišskej Novej Vsi. Tak chodí to veľa mladých ľudí, no. To je asi najväčší úspech, že sme netrávia čas po krčmách a takto. Neviem si predstaviť život bez toho, že by som skateoval. Aj keď je to dosť také, že pri tom, ako vrátite ten trik, sa dosť aj popadáte, bolia ruky, nohy, všetko možné, ale ten pocit stojí za to. Baví ma to proste, to je môj akébyže život, alebo tak. Chodím tu na skateovať, pretože je to najlepší skatepark široko ďaleko. Je tu všetko, od mramorových bedničiek po pyramídy, radiusy, tyčky, všetko najlepšie na učenie. Minulého roku sme dostali peniaze od All to Think Big a postavili sme bazén, za čo by som chcel veľmi poďakovať, a takisto tohto roku sme dostali malý grás, z ktorého sme postavili tento radius a ešte nejaké prekážky ďalšie. Nemusíš si búchať hlavou o múr, stačí mať nápad a chuť, aby si prerazil. Keď sme to dokázali my, dokážeš to aj ty. Hlavou múr neprerazíš. Preraz nápadov!